tak. Jak to v Brasi nemám, prosím, jak to v Brasi to máte tak. Já jsem jednou tramvají, pod sedačkou potají, přistoupila starší dáma, přisedla mi na zbujána. Přistoupila starší dáma, přisedla mi na zbujána. Jede mašinka, kouře se jí z kovínka, jede, jede do dály, veze samý. Oh, I can't be so.
ktorý vás cíti a vy cítite mňa. Prerušite to dobrej zábave tanečnej, pretože teraz bude taký ďalší zlatý klinec dnešnej svadobnej hostiny, a ktorý, ako ste si všimli, po mojej pravej strane, kedy mladom manželia, tam je pripravená svadobná torta, bude nasledovať taký tradičný zvyk, ktorý je krajanie svadobnej torty.